mestská policajt. Nemal by to vidieť, vieš? Čo? Nemal by to vidieť. Aha, to sú protismerné auta. Jak sa som dostal? Varka je v New Yorku a Matúš robí dneska. Aha, tu idú auta v protismere. Áno? Točíš to? Aha, to ďalší. Protismer je fajné. Aha, koľko aut. Pozri sa na to. Ten kamión. Či autobus. No čo si z toho? Natáčaš to vážne? No. Tak mi to musíš poslať potom. Ďalší autobus. Protismerné aurka. A ja som chcel ísť doľava. Bol aký zmetok, že? No. Autobusy aké zvlášť majú. A ďalšie firmy tu na tej kopu. Všade mesky. Fajtáši. Chápeš, ale keď som volal, kde som mal volať? Na políciu? Kokos, čo to je traktor, ja. Bola, aký šupy. Dobre. No dobrá zápcha, že? Koko, to je jak v nejakom New Yorku, chlapci. Manhattan. Hej, sem. Čím to zastavím? Nechcem ti teraz moc stáť, vieš? Radšej behnem hore na ten dác. Čo ty na to? Kde on má byť? Tu? Pozri sa, čo tu je, ja musím už ísť len tedy,